Jaro, to je jednosedadlový. Liseta 10 a Bonnie, ktorá bola oslobodená od prvenia do pedoku 10:1. Lilfast a útok Tarzana. Lilfast si cvala v ústretí víťazstvu jockey Jaroslav Lík sa obžera, ešte tam prichádza Tarzan s finišom. Distant Rocket bude útočiť, ale Pretorian sa ešte drží. Distant Rocket už pod bičom Pretorian alebo Distant Rocket, Pretorian. Distant Rocket sa dostáva dopredu a bude víťazom týchto dostihov pod jockeyom Jaroslavom Linkom. Ešte súboj Pretorian, ale je to Distant Rocket. Tak som veľmi rád, naozaj musím povedať, dneska som mal jazdu v Budapešti, veľký šprint Alfkonu, ktorú som ten šprint vyhral 3 razy a dal som prednosť aj dneska Šamorinu, pretože chcel som ešte troška potrápiť tých dvoch vedúcich jazdcov v slovenskom šampionáte. Konec koncov sa mi to dneska darí, určite už som mal taký deň. Musím povedať, že z pamäti neviem koľko rokov späť, ale bolo to v tej na domácej dráhe v Senici, keď som pôsobil v poľnohospodárskom družstve Senica a jazdil som 5 dostihov, 5 som vyhral. Dnes je to super, 4-krát sme vyhrali, teším sa, myslím si, že je to zásluhou kvalitnej dráhy a našim koňom svedčí, aký takýto pevný podklad a dnes to bolo dobre namanéžované a som šťastný, že to fakt dneska vyšlo.